Stovky kamiónov denne prechádzajú cez obce na severovýchode Slovenska. Cesty sú vyjazdené, zvlnené, popraskané. Pohraničie vo Svidnickom a Stropkovskom okrese nemá železničnú dopravu. Cesty tak ostávajú jedinou spojnicou so svetom a na prepravu tovaru. Ich zaťaženie je preto vysoké. Hlavná dopravná tepna dokonca pretína i najväčšie sídlo Stropkovského okresu. Tuto na konci Breznice vlastne zídeme ako keby do poľa. Na obchvat Stropkova bolo vyčlenených viac ako 40 miliónov eur. Podľa primátora mesta na jeho výstavbu čakajú už 11 rokov. Obchvat bude pre miestnych znamenať vyššiu bezpečnosť, menej hluku i emisií. Teraz je ten správny čas. Splnili sme všetky podmienky, máme platné územné rozhodnutie. Prípravy na výstavbu viac ako 5-kilometrového obchvatu sa už začali. Pokračujeme v príprave ďalej a tým, že tohto roku zabezpečujeme znalecké posudky momentálne, a začne dynamia aj s výkupmi pozemkov. Pokiaľ sa podarí, aby sme mohli do roku 2023 samotný obchvat zrealizovať. Na kvalitnejšie cesty sa zameral aj Prešovský samosprávny kraj. Cez eurofondy prefinancuje opravu viac ako 40 kilometrov ciest v regióne. Modernizáciou prejde 12 mostov a vyše 20 prípustov a odvodňovacích priekop. Pri rekonštrukcii vozoviek dôjde hlavne k výmene konštrukčných vrstiev a ich zosilneniu. Prešovská územná samospráva takto vylepší cesty pod Tatrami, pri Prešove i v Medzilaboreckom okrese. Diana Murdziková, RTVS.